No, čaute. Bolo tu jedno lietadlo, ktoré robilo kruhy. Neviem, že či sa ešte vráti možno, ale neviem, možno to sa ešte vráti. Ja to Neviem. ešte počujem. A ja to ešte počujem. Každý to ešte počuje, len tu už neviem. Ale ešte možno príde. Možno. Tento drát sa nedá zničiť. Proste nedá. Iba z nejakým... Čo to ukazuješ na video? No. Ty kokot môj. Môj tata má jeden nožík v aute. No ne. Môžeme to vyskúšať. No. Ani tak by nešlo. Podľa mňa nie. No. Ale asi sa vracia. Asi sa to lietadlo vracia, tam to počuje. Ticho. Ide to naspäť. Ide to naspäť. Tam je. Kde? A ja tam. A ja. Vracia sa. Už to vidím, sem je to, poďte sem. Príde sem. Príde sem. Tam je. Bombardér. Vojna. Vojna príde. Budem pozerať naspäť. Ale ešte sa vráti, myslím. Robí ešte jeden kruh a príde podľa mňa ešte. No. To už takto ide. Zase kruh bude urobiť. Aha, asi áno, zase. Ja to otočil. Asi urobí 10 krokov a vypadne. Krokov. Áno, aj odtiaľ budem. A ja tam. Ale ja pôjdem dole, lebo možno, že príde. Kurva, podáš mi moje papuče? Kto príde? Naspäť to lietadlo podľa mňa príde. Neviem. Jedna. Ale do píši. Dám ti ju naspäť. To druhá. Dík. To Ešte príde. bolo taký lietadlo. A ja. Bolo moje sestra narodeniny. Mhm. Sme išli tam. Nie, Ešte sa vráti podľa mňa. lietadlo. Ja som bol na takom lietadlo. To tak volalo, že kac. Nigga. Nigga. A ja som hovoril, že Ešte sa podľa mňa vráti. Nigga. Nigga. ale ja to viem. Vracia sa. Vracia sa. Ticho. Ticho. Ej! Poď sa. Ticho. Ticho, možno sa ešte to lietadlo vráti. To je bom! Počkajte. Ticho. Ale ticho. Ale ticho! Ja ho počujem. Ja ho počujem. A ja ho počujem. A ja ho počujem. Ešte nie. Ešte nechoďte domov. Nemôžete ostať. Ešte 5 minút. 10. Nie. A potom sa vrátime. Ale nechaj túto roztúry. To dám na YouTube. Dobre, daj si. Dobre, daj. Počkaj, Čent, ja to počujem trošku. A ja. Čent, líci veš. Teraz ticho, prosím. Prosím, Čent. Ty hulk vyjebaný, ticho. Zakričaj ty. Adam. Dima, prestaň, lebo ja hovorím vám tady. Ale prosím vás, Adama, choď už. Nepočujem kvôli oni. Áno. Ale vy prestaňte, Dima, prosím, nerob. Prestaň už, Adam, ja to chcem počuť, dobre? Shut up, you fucking nigger, bitch, nigger, fuck you, mig. Mám you. This one. Zavri hubu, ty koku vyjebaný. Ale prestaňte urobiť smiešne, lebo Adam bude rehocať ako opica, nebude. Čent, ja to počujem veľmi. A tuto lietajú vtáky, lebo sa bojí. Naozaj, nevidíš. Adam.
ma ošápali. Dima. Vedľa. Mama, Mikol ošápali. Ale Adam. Ale to je poď tam tady. Ale, lebo ty preto robíš smiešne. Adam, to Mikol ošápali. Adam. Ale ono sa už asi nevráti. Prečo? Takže musíme, aby sa vrátilo. Dima, môžeme ísť vysvetľovať. Musíme. Defekt, musíme tam dať letí. És mikor volt mi a veszelovszka? Počkaj. No trošku počujem. Dima, toto je tvoje bicykel? Áno. Ja už som nevidel. Ja už nepočujem. Ani som to nemohol dobre natočiť. Kvôli oni robia zvuk. Tak čaute ľudia, my už ideme. Povedz ahoj. Ahoj!